Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska tu máme také iné video, nebude to Pokémon opening, ale máme tu Lego minifigurky. Takže pre toto video si otvoríme tieto dva balíčky. Nebojte sa, bude aj Pokémon video. Po tomto videu, keď vydáme, tak potom bude Pokémon video. Takže s ktorým začneme? S pravým alebo ľavým? Ja by som asi začal s ľavým, takže samozrejme ľahko sa to otvára. Takže tuto v papieri, keď otvoríme, tuto máte všetky, ktorí sú. A na druhej strane máte, ak stavať už tie trošku komplikovanejšie. Takže teraz... Ježišimária, trošku mi to padlo. Chlapci a dievčatá, takže minútku mi dajte, lebo mi to padlo. Takže našli sme to. Takže máme tu nohy, telo, ľahké na poskladanie, hlavu máme. Potom na hlavu asi tuto majú ísť rohy. Takže to je ľahké. Potom tuto máme knihu, ktorá si myslím, že sa skladá tak, že sa donútra dá toto, čo tu máme napísané. A tuto sa asi dá toto. Takto, áno. Akorát som to dal presne naopak. Presne, že naopak. To nevadí. Proste takto to má byť, hej. Tuto máme. Toto akorát teraz to nevytiahnem, takže hlavu máme. Tomuto sa ešte vrátime, keď poskladáme druhé, lebo toto vlastne musí byť. Aj keď áno, je to dobré. Dobre sme to urobili. Tak. Takto kniha. A on ju vlastne bude... Tuto je držátko a takto ju bude držať. Takže máme. Takže prvé máme poskladané. Dáme na stojan. Takže zase otvoríme. Vysypeme. Skoro to zase padlo. Takže ľahké zase telo. Ľahučké, hlava, čapica. Potom máme tu viacej veci a tuto máme už návod na to, jak ho máme poskladať. Takže zoberieme toto, zoberieme lupu, položíme to rovno takto. No, ja to berem ako lupa. Potom tam položíme časovač. Potom zoberieme držiak, ako keby ten dáme dozadu. A toto, čo je ako zmrzlina, dáme sem. Takže takto. A on to má držať. Takto ruka a tuto zo spodu je taký držiak, akurát sa to trošku musíme popritláčať zo spodu. Ako vidíte, je taký držiak. Takže keď to tam pôjde dať, to máme a už len doplníme toto, čo tam dotlačíme. Takže máme. A taktiež ho postavíme na takto. Takže máme ďalšieho. A zozadu tiež to isté. Ale keby ste chceli hľadať nejaké Lego figurky, ktoré by ste chceli, tak stiahnite si takú aplikáciu,
vyhľadajte proste nejak na Google Play, že proste, neviem, jak by som to teraz povedal, že vyskúšajte vyhľadať, že na Lego minifigurky a ono vlastne, jak tuto sú tie boxy, tak tuto zo spodu, jak máte ten kód, hej, tak vy vlastne to zoberete, otvoríte tú apku a dáte to takto, ako aby ste to naskenovali a vám tam ukáže, že aký tam je a aj obrázok neho, akorát keď to bude najnovšie, tak vám to neukáže, pretože ešte nebudú mať obrázky, alebo budú mať. Takže ďakujem za zhliadnutie, like, odber, zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.